Dobrý deň, vítajte u nového videa z hry Brawl Stars. Dneska budeme hrať s rare postavou menom Colt a budeme hrať solo showdown. A inak nezabudnite dať like a odber na toto video. Ďakujem. No jasné, Dynamike. Mortis tam bol, Brock teraz na mňa pôjde. No paráda, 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 no paráda. Choď preč, choď preč, choď preč, choď preč z toho kríčku. Kde? To není reálne. Dôvodu mne sa to z nejakého dôvodu trochu seká. Bea. Nechajte ma. Snáď. No, vedel som, že to nevíde. Prvá hra, áno, to mohlo proste dopadnúť hociak to mohlo dopadnúť. Fakt, že hociak mohlo to odletieť na mesiac, ja neviem kam to mohlo, čo sa s tým mohlo spraviť, proste hoci čo sa s tým mohlo spraviť. Ale nuž, taký je život. Proste toto je najlepší pin. Proste nejaký typek, nejaký ninja, ktorý sa nehýbe a len tam má šablu. Wow. Normálne wow. Wow. A teraz Spike. Nechaj ma. No a Kenji, Spike a Kenji a ešte Rico sem príde, ešte Dose môže prísť, ešte Draco, ešte Lumi, ešte Finks, ešte neviem kto. Zlutuj sa nado mnou, kamo. Nechaj ma. Ale kámo, no. Chceš, aby som s tebou tímoval? Ja s tebou neviem tímovať. OK, ona so mnou ani nechcela tímovať a to som rád. No. 3 trofeje. 5. miesto. OK, teraz to musím pušnúť a dať to, že prvé miesto. Dať to fakt, že prvé miesto. Fakt musím dať teraz prvé miesto. Keď teraz nedám prvé miesto, tak som... Presne tak, hovoril som prvé miesto a bolo to prvé miesto, 10. miesto. No, prvé miesto. Prvý som zomrel. No tak ale... Tak. Kita, ona normálne z nejakého dôvodu bola neviditeľná. Ja fakt neviem. Proste zrazu bola neviditeľná a zomrel som, no. No tak teraz to dám. OK, nedám to stále. No teraz to nejde on. Kámo. Keby ste ma nechali, tak by to nebolo lepšie. No možno pre vás, ale teda pre mňa. A pre vás nie. To mi je úplne jedno. Pre mňa by to bolo lepšie a to je hlavné. No, presne tak. Pre mňa by to bolo dobré. A pre nich to mi je už fakt, že jedno. To ma už nezaujíma vôbec. Čo s nimi?
Toto tu takto nechám. Ja nechám. Nechaj ma. No. Neopávaš sa to spraviť. Kámo, nechoď sem. Body. Som poldeho pirata. Separ. OK, GG, kámo. Počkaj, ja mu dám takto. Snáď ma ešte vidí. A keď nevidí, no tak to je jeho chyba. Posledné 3 týmy, pofajtite si tam. Dobre, idem proti Crowovi. Aspoň viem. Počkaj, to musí byť nejaký dobrý Crow. To dostal až sem. No ja ešte nepedem. No jasné. Povedal som, dobrý Crow. No jasné. A jaký by to bol Crow? Asi zlý. Asi fakt, že zlý. No nejaký, čo sa tam postaví a hneď zomre. No ale to asi nebol ten zlý Crow, no. Ja keď poviem, že je niekto zlý, napríklad tá Bibi, tak je to pravda. Tak je to proste pravda. A ešte sa nič nedeje. No čakal som, že tá Bibi niekoho zabije, ale asi ten show zabije mňa. Nechaj ma. Dobre, ďakujem. Ďakujem za pochopenie, že ste ma nechali, pane. Ďakujem za pochopenie. Keby ste to aj tak nepochopil, tak mne je to jedno. Počkaj, vlastne to by mi nebolo jedno, lebo by som chcípol. No to je jedno. Proste mi je všetko. Týpek, ktorému je všetko jedno. Ja sa chcem... No jasné, ten Edgar to vyhral. Však Edgar, ten keď na niekoho skočí, tak to je jeho. Tak to je dead proste. Potom je každý už dead proste. Nikto nemá šancu proti Edgarovi. Proste, fakt, že nikto. Nikto nemá šancu proti Edgarovi. Nikto. Keď Edgar na teba skočí, no taký Bull a Leon... Leon tak nejak, že môže to prežiť. Ale keď skočí na Colta, no tak... mňa si tu nevšíma, ja som tu není. Edgarko. Ne. OK. To bola rýchla hra. To bola fakt rýchla hra, 9. miesto. OK, ideme pušnúť poslednú hru. Fakt, že poslednú hru. Toto musíme dať. Musím to dať. Tentokrát to musím dať. Musím to dať. No, ako keby som hral za Edgara, no tak by to dopadlo asi trochu lepšie. Mám ešte jedno eslo, ktoré sa vám asi nebude páčiť. Lebo je dosť na nič. Ale každý ho používa. A už niektorí možno vedia, o čom hovorím. A je to kempenie v kríčku. Krásne, že? Budem kempiť v kríčku, potom do toho posledného vylezem a zabijem ho. To je krásne, že? Logika. Logicky sa to dá spraviť normálne. Oh my god. Ne, to je Edgar. Ne, to je Shelly. Choď preč, Shelinka, choď preč. Shelinka, keď ma necháš, tak ja ti dám zmrzlinu, ja ti kúpim zmrzlinu. Shelinka, kúpim ti zmrzlinu.
Zatiaľ vôbec ti nekúpim žiadnu zmrzlinu, takže... No, ale nenechala si ma... No... A keďže už som to dohral a bol som tretí, tak na budúce, keď na tomto videi bude aspoň 5000 lajkov, tak natočím ďalšie video o Coltovi. A prosím, dajte ten like a dajte aj odber, prosím. Takže dovidenia. A inak, ešte pozrite sa na tie trofeje a možno vám to niečo bude pripomínať.